Štiavnicko-Hodrušský rudný región možno považovať za banícku oblasť svetového významu, ktorá v rôznych časových obdobiach ovplyvnila rozvoj banskej technológie, ale aj stupeň prírodovedného bádania. Podľa archeologických nálezov z obce Beluj pod Citnom sa ťažili drahé kovy v tejto oblasti už v závere doby bronzovej, teda 1200 až 800 rokov pred Kristom. Keďže na Slovensku chýbalo múzeum, ktoré by reprezentovalo banícku ťažbu, prieskumné práce, geológiu, banícke školstvo a umenie, riaditeľ štátneho geologického ústavu Československej republiky dr. Cyril Purkyne dal podnet, aby takáto inštitúcia vznikla v Banskej Štiavnici. Na základe rozhodnutia Ministerstva verejných prác bolo 22. mája 1927 slávnostne otvorené Štátne banské múzeum Dionýza Štúra. Expozíciu umiestnili v budove Banského súdu, kde sa nachádza dodnes. Objekt slúžil aj Banskej a Lesníckej akadémii a je národnou kultúrnou pamiatkou. Základ zbierkového fondu tvorila kolekcia asi 20 000 vzoriek rúd a minerálov z viacerých lokalít bývalého Uhorska. Systematicky sa zbierky začali doplňať od roku 1966. Odvtedy múzeum získalo množstvo pozoruhodných minerálov. V roku 1968 bola sprístupnená mineralogicko-ložisková expozícia, ktorá aj dnes je svojím rozsahom najvyčerpávajúcejšou geologickou expozíciou na Slovensku. Medzi ozdoby tohto múzea, v ktorom je 420 rôznych druhov minerálov, patria hlubníkové kremene a ametisty, chalkopirity, galenity, sfalerity a minerály striebra z Banskej Štiavnice, kremnické antimonity, vzorky zlata. Svojím nádherným vzhľadom, iskrivou hrou farieb, čistotou, záhadným leskom, priezračnosťou stále lákajú človeka. Túži poodhaliť tajomný svet ukrytý v malom kúsku kamene. Takým je napríklad galen. Minerál, ktorý sa nachádza vo všetkých rudných žilách Štiavnicko-Hodrušského rudného revíru. Galen vytvára najčastejšie kockové kryštály. Tabuľkovité kryštály, ktoré sú aj v tomto múzeu, sú veľmi vzácne. Pozoruhodnou formou tohto nerastu sú aj tzv. Kostrovité kryštály s vyvinutými vrcholmi a hranami, ale aj nevyplnenými plochami. Ďalší ekonomicky významný nerast je chalkopirit, najvýznamnejší minerál tohto rudného revíru. Jeho kryštály sú veľké niekoľko centimetrov. Býva často sprevádzaný galenitom a sfaleritom. Hlavným nerudným minerálom všetkých štiavnických rudných žíl je kremeň. Pozoruhodné sú najmä jeho farebné odrody, z ktorých krásou vyniká predovšetkým ametist. Je ozdobou nielen našich, ale aj mnohých zahraničných múzeí. Zberatelia vysoko hodnotia hlubníkovitý kremeň. Ide o zraz dvoch kryštálov. Základný je tenší a tlhší, na ne narastá kryštál širší a kratší, takže tento zrast pripomína hlubník. Typickým minerálom hydrotermálnych banskoštiavníckych rudných žíl je sfalerit. Pozoruhodné je najmä jeho sfarbenie. Najčastejšie sa vyskytujú čierne, nepriesvitné sfalerity. O mnoho vzácnejšie sú hnedé, žlté a zelené, priesvitné až priehľadné kryštály, označované ako kleofán. Odpradávna ľudia pri skúmaní rúd a horní nachádzali nerasty, ktoré vzbudzovali ich záujem, pretože boli neobvyklé, mali záhadný lesk, bizartný tvar, trblietajúce sa kryštály. Je naozaj ťažké z pestrej palety zahraničných minerálov prezentovaných v Slovenskom banskom múzeu vybrať tie, ktoré možno označiť za najpozoruhodnejšie, zohľadňujúc ich krásu a vzácnosť.
Medzi vzácne prírodné zlúčeniny zlata patrí silvanit. Tvorí kryštálové skelety striebornej farby silného lesku. Medzi najkrajšie svetové ukážky patria dnes už historické nálezy z ložiska Sakaram v rumunských Karpatoch. Z vystavených fluoritov možno za jednu z najkrajších ukážok považovať zrastlicu smaragdovo-zelených kryštálov z lokality Cumberland v Anglicku. Návštevníkmi najviac obdivovanými exponátmi sú geody ametistu, vyplňujúce tzv. Mandlovcové dutiny čadičov z brazílskej lokality Rio Grande do Sul. Podľa gréckeho krokos, šafrán, je pomenovaný ďalší pozoruhodný exponát, krokoid. Najkrajšie svetové vzorky tohto nerastu pochádzajú z lokality Dundas na ostrove Tasmánia pri Austrálii. Ihličkovité a tyčinkovité kryštály sú tmavočervenej farby. Eritrín. V nemčine označovaný ako kobaltový kvet. Vzniká ako produkt zvetrávania kobaltových rúd a svojim nezameniteľným vzhľadom prezrádza ich výskyt. Nádherné, vejárovito zoskupené ihličkovité kryštály tmavočervenej farby pochádzajú zo saskej lokality Schneberg. Pri predstavovaní pozoruhodných minerálov Slovenského banského múzea nemožno obísť prúdy striebra. Veď kedysi práve ich ťažba dala Banskej Štiavnici prívlastok strieborná. Postupne sa však stávajú vzácnosťou a dnes banskoštiavnické vzorky drvotikového striebra alebo argenitu hodnotíme ako mimoriadnu muzeálnu cennosť. Mesto Banská Štiavnica má z pohľadu banskohistorického viacero svetových prvenstiev. Prvýkrát sa tu v bani použil pušný prach. Zostrojili tu banský vozík na dopravu rúd. Vybudovali železné koľajnice vo svetotrojičnej štvolni. Bolo postavených 6 ohňových strojov a 8 vodnostĺpcových čerpacích strojov. Dvomyselný vodohospodársky systém Samuela Mikovínyho je známy ďaleko vo svete. Samozrejme nemožno zabudnúť na založenie prvej baníckej a lesníckej akadémie na svete. Toto územie sa už v stredoveku nazývalo Terra Banésium, zem baníkov. Dodnes patrí Banská Štiavnica medzi najstaršie a najvýznamnejšie banícke oblasti v strednej Európe.